Aký je váš pôvod? Kde sú vaše korene? Moje korene sú na východnom Slovensku pri Prešove. Som pravý Šarišan, do strednej školy som chodil vlastne do Veľkého Šariša. Kde nachádzate zdroje, z ktorých vychádzate pri písaní kníh? Odkiaľ čerpáte fakty? No, literatúra je veľmi bohatá. Je to antická literatúra, aj nová literatúra, ale hlavne som čerpal, nedá sa povedať, že hlavne, ale veľa som čerpal z ruskej alebo ešte sovietskej archeológie. Vydali 20 dielov archeológie na celom bývalom území Sovietskeho zväzu. Je to síce v ruštine, ale celé som preštudoval a tam je veľa faktov. Získal som strašne veľa faktov práve z tejto archeológie, z týchto publikácií. Ale samozrejme aj z publikácií, ktoré vychádzajú v západnej Európe alebo aj v Spojených štátoch. Počúvali ste už niekedy audioknihu? Ak áno, akú? Tak audioknihu som ešte zatiaľ nepočúval, pretože väčšinou literatúra, z ktorej ja čerpám, na audio zatiaľ není. Ale na druhej strane je pravdou, že čerpám aj z internetu hodne. Čo je niečo podobného, ale není to tam nahrané slovne, ale je to tam vlastne písomne. Takže veľký rozdiel v tom není, ale nepočúval som zatiaľ takto. Myslíte si, že nová éra elektronických a audiokníh môže nahradiť tlačové vydania? Viete čo, osobne si myslím, že celkom nie. Určite ten technický pokrok sa zastaviť nedá, ale pokiaľ sa niekto chce zahlbiť poriadne do problému, tak bez tej tlačovej knihy to asi nebude možné. Takže stále preferujete tlačové knihy? Ja teda osobne áno.